všetkých hráčov War Thunder, moje meno je Little Noob a ja vás vítam pri ďalšom gameplay na hru War Thunder. A dneska budem lietať za lietadielko Ki-43-2 Hayabusa, takže to lepšie Ki-43-2 Hayabusa v druhom v druhej úrovni. Takže ako vidíte, mám tu nejaké lietadlo. Lietam realistické bitky. Ohľadom tohto má to 2x12,7 mm kanóny. Je to obratné, ako všetci vieme. Japonci. Munície sa mi zdá, že to má trocha menej. Ale akože mne to nevadí. No, v arkádkach mi to trocha vadí. SBčko, výborne. Do tohto si iba trocha strelím, pretože nechce si minúť náboje. Takže ideme proti Rusom. Ako všetci vidíme. To je aké pomalé. Oooo! Tak toto bol zásah za 10 bodov. Som čakal od tohto trocha menej. Pozrieme sa, že či to horí, má poškozený motor. Jo, to už ide dole. Takže máme tu krásny kill. SU-2 sa k nám blíži. Ideme ďalšieho zničiť. Asi nepozná Japoncov. Takže SU-2 to je nejaké veľké lietadlo. Trocha si do neho vystrelíme. Nech mu dáme vedieť. Otočíme sa. Tak. Otočka. A máme ho. Toto je výhoda Japoncov. Ale on má zadného, čo? Chcel by to nejaký kritický zásah. Ako tomu SBčku som dal. Ako hovorím, tieto kanóny, teda kulomety nejsú moc silné. Máme tu lák. Dobre, kritický zásah, tak som... Ty vole, ale tu na ich je docela dosť. Takže ďalší kill. Som to docela nezvládol. Lák 3. Opa, ty kokos, to ide pomaly. Sa mi vidí. Pádová rýchlosť. Doriti. Čo to je? Lag je nepríjemné lietadlo, takže nerad by som sa pred neho dostal. No, ale tento je šikovný. Tak na tohto teraz všetko vysypem. Dobre, ďalší kill. To už máme 3 killy, výborné. Vražebný stroj. MiG-3 ide rýchlo. Ale on sa na nás otáča. Čo to vidím? Opa! Takto na neho nepôjdeme. Tak, pekne sa na neho otočíme. Budeme po ňom takto dropčiť. Asi, výborné. Po našom Ki-43.
Tak. Už by mohol skapať. Teraz by sa mi hodili rakety. Ty kokos! Kde je? To vážne je taký pomalý, alebo čo? Nechápem. A možno iba... Čo robí? Kritický zasah, chladicí systém. Jop. Či? Jop. 4 kily. Čakať, ako sa volal K-43? Neviem, čo to bolo. Asi tento. Neviem. Dvaja chlapci. 53 munície. Ideme sa vrátiť. Snad nám vystačia náboje, ale pochybujem, že áno. Chcelo by to taký kritický zásah, ako som dal tomu USBčku druhému. 45 to asi netrafilo, alebo čo? No, keby to bola tá s 37 mm kanónom, tak by to už bolo dole, samozrejme. Poznáme tieto veľké kanóny. Tento už nemá ani muníciu, takže neviem, o čo sa... No, teda už bomby predpokladám, že nemá. 45-ka. Dúfam... dobre. Tohto už asi nedám. Musel by sa stať zázrak, alebo čo. Sem dojde to K-40. Dobre. Jop. Tak aspoň mám teda tú asistenciu. Ty vole, ten už má 20 kg. A tankov? Trocha lepší. Trocha lepší guy. Ja si idem pristať a uvidíme. Konečne sme ho našli, ľudia! Konečne!
je tam, kde bol podľa mojich predpokladov. My kým tam dojdeme, tak. A možno idem tak 533, to bude v pohode. No, už repairol. Firewall. SU2 to je nakoniec. Slávnostné odhalenie. Ten už to zdáva. Last kill for me. Oh, 5 kg ľudia. Toto je nádhera. Čo viac si prijať? Ako 5 kg. Pozemní jednotka zničená. Nádhera, 5 kg. 1 asistencia. 1 pozemná jednotka. Takže čo viac si prijať. Toto bolo asi okolo Ki-45. Toto bola nádherná bitka. Takže si to všetko zhrnieme. Opestroj, obratný. Občas sa darí, občas nie. Málo nábojov, docela. Však to sú Japonci. A to by bolo asi všetko. Pekne som si zarobil. Nádhera. Takže majte sa pekne. Čaute.